2,5 chlapa. Vďaka, že si ma vyzdvihol. V pohode. Takže už nie si blázon? Nikdy som nebol blázon. Tak prečo si bol v Cvoghause? Nie v Cvoghause, ale na klinike. A v čom je rozdiel? $2000 týždenne. Ale aspoň mi to niečo dalo. Teraz sa vyrovnám so všetkým, čo pre mňa život nachystá. Plnou parou vpred. Fajn, chcem s tebou o niečom hovoriť. Iste. Otec je tu pre teba. Super. Pamätáš si Megan? Áno, to je tá tvoja frajerka. Je to milé dievča. Fajn, že sa ti páči. Je trochu v tom. Trochu? Ešte to nevidieť, je v 2. mesiaci. Pane Bože, ako sa to stalo? Nepočúval si rady o sexuálnej zodpovednosti a používaní ochrany? Dá sa to vysvetliť. A ako? Bol som na mol. Dobre. Ja to zvládnem. Ako sa chceš o to dieťa postarať? Už sme to vyriešili. Necháme školu a nájdeme si prácu. Počkať, moment. Akú prácu? Naučíme bábo hovoriť a strčíme ho do reklamy na vklady cez internet. Ty žartuješ? Nie, to decko, ktoré majú, je už dosť staré. Čo si o to myslí tvoja mama? Nevie to. Čože? Ty jej to povedz. Prečo to musím spraviť ja? Pretože ťa aj tak neznáša a desí ma na smrť.